Doliva. Kozmetika s olivovým olejom. Príbeh úspechu. Prečo je tak jedinečne účinná? Aby sme získali odpoveď na túto otázku, musíme sa vybrať tam, kde má svoj pôvod jej najdôležitejšia účinná látka. Do Talianska. Vzdialená od turistického ruchu a moderného rýchleho životného štýlu leží nenápadná horská dedina Buty, priamo na veľavravne pomenovanej Strada del Olio, olivovej ceste. Keď sme sem poprvý raz prišli, okamžite ma fascinovala prírodzenosť tohto miesta. Teplá stredomorská klíma s dlhými suchými letami a miernymi daždivými zimami je ideálna na pestovanie olív. Na olivovníkoch v kopcoch okolo Buty dozrievajú tie najkrajšie olivy. Mnohé stromy majú na jeseň tak veľa dokonalých plodov, až niektorým konárom hrozí, že sa pod ich ťarchou zlomia. Toto úžasné prírodné bohatstvo je základom jedného z najlepších olivových olejov sveta. Aj dnes je zber úrody olív poctivá ručná práca. Počas storočí sa na nej zmenilo len málo. Zber sa začína rozložením špeciálnych sietí, ktoré zahalia zem v olivových hájoch do pestrého šatu. Ručne, palicami alebo motorovými česačkami sa olivy najprv uvoľnia z konárov. Mladí aj starí pracujú spolu, ruka v ruke, pretože zber olív je už tradične rodinná záležitosť. Oliva za olivou padajú z konárov na zem do pripravených sietí, z ktorých sa potom zbierajú. Všetky olivy sú spočiatku zelené, až keď sú zrelé, dozreté alebo prezreté, tak nakoniec získajú čiernu farbu. Strom za stromom, deň za dňom. Zber olív je proces, ktorý trvá často celú zimu. Po zozbieraní sa začína pretek s časom. Aby sa ochránili výnimočné, zdraviu prospešné látky obsiahnuté v olivách, musia sa plody dostať ešte v ten deň do lisovne. V Buty máme frantoio, čiže olivový mlyn, ktorý disponuje modernými technológiami. Je to síce na úkor romantiky, avšak v záujme dosiahnutia čo najvyššej kvality oleja. Každý pestovateľ dodáva olivy samostatne. Tie sa potom odvážia. Lisujú sa tu aj naozaj malé množstvá. Všetko je to veľmi vzdialené od masovej priemyselnej výroby. Olivy sa najskôr umýjú, odstránia sa konáre a listy a následne sa opláchnú čistou vodou. V priebehu nasledujúceho polhodinového procesu premiešavania je masa olív čoraz viac olejovitá. V centrifúge sa potom zo vzniknutej tekutiny oddelia voda a olej. Všeobecne môžeme povedať, že v Buty sa vyrábajú iba oleje najvyššej kvality. Dnes je známe, že extra panenský olivový olej najvyššej kvality smie obsahovať maximálne 0,8% kyseliny. V Buty sa spracováva olej s maximálne 0,3% obsahom kyseliny. Na záver procesu ostáva intenzívne zelený, čistý a hodnotný olivový olej najvyššej kvality, čiže extra panenský. Ten sa potom plní do nádob. Na každom strome sa urodí 10 až 20 kg plodov. Z tohto množstva sa získa priemerne len okolo 2 litrov čistého olivového oleja. Tento vzácny olivový olej sa používa v najlepších reštauráciách v regióne a krajine. Okrem toho sú pestovatelia olív z Buty právom hrdí na jeho ďalšie využitie. Časť zeleného zlata z Toskánska sa vydáva na cestu do Nemecka, kde sa vo firme Dr. Theis Naturwaren stáva súčasťou úspešnej série kozmetiky s olivovým olejom. Po intenzívnom hľadaní sme vybrali práve tento excelentný olej z Buty pre sériu kozmetiky Doliva. Už roky sa zaoberám olivovým olejom, pretože mi bolo vždy jasné, že toto je olej, ktorý je pre ľudskú pokožku najvhodnejší. A najdôležitejšie pre mňa nebolo nájsť len nejaký olej, ale olej najlepší. Olivový olej svojím vysokým obsahom nenasýtených mastných kyselín potrebuje spracovanie, aby mohol vzniknúť ľahký krém.
Krém, ktorý dokáže naša pleť prijať. Prijať tak, aby sa využili tie najdôležitejšie účinné látky ako vitamín E alebo oleokantol, ktoré sú zodpovedné za znášanlivosť, antioxidatívne pôsobenie a protizápalový účinok. Aby prenikli naozaj tam, kam patria, teda do hĺbších vrstiev pokožky. Preto vždy už pri samotnom zostavovaní receptúry dávame na toto pozor, ale rovnako aj pri spracovaní vo výrobe, aby sme zaručili, že vznikne naozaj hodnotný produkt, hodnotný krém d'oliva. Kozmetika s olivovým olejom. S najlepším, čo príroda ponúka.